Nie je bylina, čo by na niečo nebola. My sme si na lúke nazbierali všelijaké liečivé byliny, pekne od jary až do jesene, podľa kalendára zberu bylín. A teraz si skúsime namiešať náš obľúbený žalúdočný čaj, z ktorého zložkou je 9 z týchto bylín, ktoré vidíte na stole. Nosnou bylinou pre tento žalúdočný čaj je repík lekársky. Repík lekársky môžu ľudia, ktorí majú problémy so žalúdkom alebo s trávením, piť po celý rok. Čiže je to bylina, ktorá sa môže neobmedzene používať. Pre náš čaj je nosnou bylinou repík lekársky, harmanček a ibiš lekársky. To sú 3 byliny, ktoré podporujú trávenie a upravujú celkové metabolizmus organizmu. Ďalej do tohto čaju pridávame skorocel kopiovitý, to je skorocel, ktorý má tie dlhé listy. Tento skorocel sa môže používať na všetky tráviace problémy, ale takisto aj na dýchacie. Ďalšou vzácnou bylinou v tomto našom čaji je materina dúška. Materina dúška nie nadarmo má tento názov, že materina dúška, pretože ako matka dáva pozor na svoje dieťatko a stará sa oň, tak aj materina dúška sa môže starať o celé naše telo. Ak si vypíšeme z atlasu úžitok tejto byliny pre náš organizmus, prídeme na to, že rieši až 15 diagnóz, ktoré treba vyliečiť v našom tele. Teda je to bylina, ktorá je takisto na tráviace problémy, ale takisto môže byť aj na problémy dýchacích ciest. Ďalej máme tu slez maurský. Slez maurský je krásna rastlina, vysoká, ktorá môže byť aj ozdobou našej záhrady, lebo má krásne modré listy. Ako je v názve slez maurský, tak ošetruje táto bylina všetky sliznice nášho tela. Či je to sliznica tráviaceho ústrojenstva alebo dýchacieho. A preto má veľmi dôležité miesto v tomto čaji. Ďalej by sme si mohli pohovoriť o nechtíku, nechtík lekársky, ktorý tiež dáva svoje čaro, svoje liečivé čaro v tomto čaji a rieši problémy žalúdka ako aj dvanásnika. Na lúke sme si zbierali pištek obyčajný. Pištek obyčajný má krásne žlté kvietky, ale nám pomáha pri chorobách žalúdka, dvanásnika a čo je dôležité, aj pečenie. Pečenie, ktorá je veľmi dôležitý orgán v našom tele. Nakoniec tento čaj doladíme levandulou lekárskou. Levandula lekárska dodáva tomuto čaju krásnu vôňu, ale aj zároveň má liečivé účinky a predovšetkým skľudňujúce účinky pre celý organizmus. Pomer týchto bylín nám zadáva naša liečiteľka a keď si všetky vezmeme a namiešame ich spolu v pomere, ktorý nám ona zadá, vzniká takýto krásny farebný čaj. Nie len krásny, chuťovo dobrý a predovšetkým prospešný pre náš organizmus.